Začala sa prvá z piatich etap prác na veľkej rekonštrukcii slovenského evanjelického kostola v Kovačici. Rekonštrukcia bola potrebná vzhľadom na to, že kostol bol naposledy renovovaný pred viac ako 20 rokmi, hovorí dozorca cirkevného zboru Kovačica Jozef Hriešik. V Kovačickom chráme Božom môžeme povedať, že začali sa práce na vonkajšej a vnútornej oprave, generálnej oprave chrámu Božího. Pred takými, môžem povedať, 40 dňami začali sme s postavovaním lešenia na vonkajšej časti nášho chrámu. Čo sa týka prácov, bude sa robiť omietka na západnej časti nášho chrámu a na chrámovej veži. Tiež sa bude robiť na chrámovej veži medené bakarné limy, znamená oprávka, poneváže že máme poškodenia na nich. Čo sa týka vnútorných prácov, teraz sa postavujú lešenia na vnútorné práce. Prišli nám majstri konzervátori, ktorí budú robiť konzervátorsko-reštaurátorské práce na stenách horných nášho chrámu. Tu je tiež postavené okolo 1300 metrov štvorcových lešenia a práce vykonávajú reštaurátori zo Subotici, ktorí budú tu takých, ak povieme, okolo 90 dní vykonávať tie práce. Zaujímavosťou je, že pri týchto prácach bol prvýkrát po 109 rokoch z kostola odstranený kríž kvôli potrebe opravy. Pri kríži boli ľudia, sú fotografie z 70. rokoch, potom z roku, toto roku 2000, jubilárneho roku, ale znamená, na kríži sa nerobilo. Kríž stav, znamená to od roku 1914, keď bol postavený kríž, keď bola urobená chrámová väža, teda ten chrámový strop, odvtedy kríž stojí a vidíme aj sami, už keď znamená lešenie bolo urobené, že potreba je, aby sa aj na kríži robilo, aby sa kríž obnovil, osviežil a ideme aj do toho. Znamená, s pomocou Božou, s pomocou správy, ľudí, ktorí sú ochotní a štedrí, vlastne ochotní do tejto novej nám neznámej práci, tak ideme aj to, znamená urobiť, opraviť ten kríž generálne. Hodnota týchto prác je viac ako 12 miliónov dinárov. Čo sa týka financovania vonkajšej práce, prostriedky sme zabezpečili zaďakujúc úradu pre Slovákov žijúci v zahraničí. Vláda Slovenskej republiky sa zúčastnila v tom a máme vyfinancovanú prvú fázu. Znamená, dohody máme také, že aj nasledovný rok budeme ďalej pokračovať. A v touto príležitosťou by som sa chcel poďakovať aj pánovi, už teraz bývalému predsedovi úradu, pánovi Jánovi Pilipovi, ktorý bol ochotný všetko toto vykonať pre Kovačický cirkevný zbor a pre samú Kovačicu. A aj tiež pánovi podpredsedovi úradu, pánovi Petrovi Prochádzkovi, ktorý bol tu párkrát a naozaj videli, že je to prepotrebné, že si to sami nemôžeme dovoliť ako cirkevný zbor a že sú nám prostriedky prepotrebné. Čo sa týka vnútorných prácov, tu sme zabezpečili prostriedky z ministerstva vlády Slovenskej Srbska, ktoré vyfinansovalo ministerstvo kultúry. Aj tiež touto príležitosťou by som sa chcel poďakovať pani ministerky, ktorá bola ochotná vydvojiť prostriedky, že by sa tieto práce započali. Aj vnútri bude tiež prvá časť prácov, kde budeme ešte pokračovať aj nasledovné roky ďalej. Okrem prác v kostole sa konajú aj bohoslúžby. Služby sa znamená vykonávajú chráme Božom, krsty, konfirmáciu sme mali teraz dieťaťa zo zahraničia, takže bežne, znamená iba každú sobotu, znamená manželky zo správy a správa, členky oltárneho krúžku upratujú chrám, pripravujú ho za nedeľné služby Božie. Táto fáza prác by mala byť ukončená do 3 mesiacov. Potom bude rekonštrukcia pokračovať a do roku 2028 sa plánuje kompletná obnova kostola. Máme nádej, že bude v tom najlepšom vydaní vyzerať, že bude, hovorím, ako tá nevesta vyzdobená ženíchovi pre svadbu. To je Biblii obraz, že spoločenstvo veriacich tvorí nevestu. Ľudí, ktorí sa obliekajú do čistého rúcha pobožnosti, spravodlivosti, čistých skutkov a sú pripravení ako nevesta pre ženícha Krista, ktorý tých ľudí zoberie k sebe. Znamená raz do kráľovstva nebeského, kde budú požívať večnú radosť a bude dokonalý úsmev na ich tvári tam, v tom Božom svete. Tak veríme, že aj náš chrám bude stáť akoby obrazne, hovorí metaforicky, akoby nevesta a bude krášliť našu Kovačicu, ako čo krášil
krášli už bezmala 200 rokov, takže tak bude, veríme, aj naďalej.